Dobrý den, prajeme, já vás srdečně zdravím při našem nasledujícím zápase. Prvá věc, kterou si všímám, je, že Calgary už prehrala bohužel svůj druhý zápas. Já jsem se poměrně těšil, ještě stále zatěším, že snad se Calgary tam dostane. Bylo by to zajímavé z toho důvodu, že Adam Ružička tam tiež hrá v útoku, podobně jako u nás Juraj Slavkovský. No ale nějak extra nás to netrápí, my jdeme ďalej. Posledný zápas jsme krásně vyhrali, to byla nejsvědomitější hra alebo zápas, na který si vzpomínám. Bylo to skutečně hraně na vysoké kvalitě po celý zápas, všetky tři tretiny a krásně jsme tam mohli vidět, jako Caroline potom dochádzal dých v druhé a potom se na to úplně vykašlali v té třetí tretině. A my jsme si odniesli víťazstvo, tak to bylo velmi fajn. Uvidíme, jak to půjde dnes. Carolina poprvý raz na domácom lade. Isto si o toho slubuju veľa. Takže samozřejmě bylo by velmi fajn odniesť víťazstvo. Odnes si vedenie v sérii Slavkovský Juraj, fantastický. Pozrite sa na to, ako sa dostal až dopredu, bohužiaľ už tam nemal veľa možností, z toho bude offside. Už tam nemal veľa možností zakončovať. Carolina má zaujímavé domáce dresy. Nový design se mi zdá. Naproti tomu jejich dresy. Uf, wow, tak to bylo krásné. Na to se pozrieme, lebo režie nám to neponukne teraz. Wow, nádherný teč. Úplně mimo. Tam, kde to Ellen čakal, do úplně jiného rohu. To je nechytatelné. Tak pěkně začali. Martin Nečas si připisuje 6. gól. Teraz to bolo veľmi dobre myslené. Útočníkom Caroliny a Jake Allen musel zapracovať. Teraz však výborne. No tak tá energia... Wow. Úplne o niečom inom. Pri tomto zápase zatiaľ. Výborný... Branca. Montreal, nevím který, nevím kdo to byl, nevšiml jsem si. Tak ještě takto to vytiahli z offside do protipohybu Jakea Allena, který skutečně musel pracovat, takže pojďme už snad něco vymyslet. A případně těž začít bránit, protože tak jako jsme vynikajúco bránili v predošlom zápase, tak nie dobre bránime. Teraz to bolo ďalšia neuveriteľne nebezpečná šanca a jedna za druhou. Teraz úplne osamotený. No tak to snad nie je možné. A ešte budeme asi aj vyučení. Aj keď tom tak nemalo byť, pretože ten puk tam bol pri tom Mantinelli. Tak to nemuselo byť pískané, ten puk tam bol. No, nezačína sa to
najlepšie. Vytlačili do offsidu sami. No minimálne J.K. Allen je rozchytaný maximálne. Pomúkol fantasticky kvalitné zákroky. Niekoľkokrát a niekoľkonásobné. Také... Poďme mu trošku pomôcť. Výborne. Guli môže ísť dopredu dokonca, tak to ešte škoda, že Hoffman sa k tomu... Škoda, že Hoffman sa k tomu nedostal. Dobre, to snad nie je možné. To snad nie je možné. Teraz ma zachránila tyčka. Hej. To je offside, to je dobré. Wow. Tak teraz. Carolina ukazuje, akým týmom sú, že to proti ním ľahké nebude. Výborné prečíslenie. No a... My pôsobíme pomerne zaskočenie. No, možno Goldmanovi Hongkoncom nepomáhame. Je ešte však skoro. A toto bola snad naša prvá strela, alebo čo? Je ešte však skoro. A ešte by sa to mohlo zvrtnúť. No, treba začať hrať. Tak snad tento gól bol budíček. No, prihrávka sa ešte dobre dostala na hokejku útočníka Caroliny. Výborné. Škoda, že to bolo Andersonovi a nemal to zo správnej strany. Toto by som pískal namiesto toho nášho vylúčenia napríklad. Lebo toto bol príklad, Slavkovský Jurej, toto bol príklad držania. Pozrieme sa na tie dva góly, lebo tie boli... Totálne prečíslenie troch na jedného. Ten prvý ešte si pozrieme, ale už sme ho videli v spomenutom zábere, takže len raz pozrite sa na to, Caroline na 13 striel. A my len 4, takže... Ideme ďalej.
Dobrá lapačka. Rýchle presunutie sa Elena. Tá strela z prvej nebola extra prudká. Ale je to ďalší príklad veľmi rýchlej hry Caroliny a v dnešnom zápase nestačí, vyzerá to tak. Druhým by sa mohol dostať trošičku dopredu a bolo to vymyslené pekne. Ešte pekný, nebezpečný backhand. Ten mi prišiel ťažko chytateľný. Anderson. Je už tretí brankár nasadený proti Montrealu, ktorý chytá absolútne nenormálne. Dobrá práca Hoffmana, škoda, že Gallagher sa nedostal k strele z prvej. To bola dobrá prihrávka. Tiež pomerne tvrdý Gallagher má problém stať z ľadu, tak dúfam, že bude OK. Výborný Monehena. Evans to skúšal. Výborný Gulli. Výborný Gulli, nádhera. Druhý gól, ten si veľmi nezastrieľal. Respektíve, či si zastrieľal, to neviem, ale veľa gólov si nenastrieľal. Ale teraz si to výborne podržal. Ten puk. Pozrite sa na to. Nádhera. Spoza obrancu. To bol výborný gól. Trpezlivosť sa často vypláca. V takýchto situáciách. Počkať na pohyb obrany. Prípadne počkať na pohyb brankára. Dobrá práca. Gulli si pripisuje jednoznačne aj hit a Caulfield. Pekné, pekné vysunutie a je to tam, vážený. Tak takto sme pomerne nečakane vyrovnali dve chybičky. Chybičky ani nie, ale dve príležitosti a každú jednu sme premenili. Caulfield je mimoriadne nebezpečný vďaka svojej rýchlosti pri týchto nájazdoch a rovnako je nebezpečný vďaka svojej strele z backendu, ktorá je často veľmi presná a prudká. Veľmi ťažko chytateľné situácie. Karolínu určite nepotešia. A teraz znova Gulli má dnes svoj deň. Taková škoda, to nebola dobrá prihrávka. Výborný Allen. No, to
Som si nevšiml. Vyhrávání a vchadzování, jako jste si mohli všimnout, nie je můj forte. Ještě, já vás vyskúšal brankára. Tak to zase tiež často nestáva, že? Tak to by sme 0-2 v prvej, 2-2 v druhej. Ako to teda skončí? Ideme do tretí tretiny. Snáď ešte ten Guliho gol. Tu je. Výborne. Také produktivitu sme zvýšili, už sme znova vyrovnaným, rovnocenným tímom. Čeká Jelena. Suzuki se k tomu ještě. Výborný. Výborný Suzuki. Nikdo mu nebyl schopný ten puk vzít. Tak to je demoralizující situace pro Caroline momentálně. Slavkovský 7 bodov. Nikdy si nestihnem pozrieť, či sú to vo všeobecnosti body, alebo sú to vyslovene góly, ale ja si myslím, že góly. Slavkovský tým pádom by mal 7 gólov, čo sedí, ja si myslím. Práce teraz Slavkovského spoločne. Ježišmane. Prepáčte, to nebola chyba Slavkovského, to bola chyba moja. Ja som. Ja som sa pomýlil. Snažil napodobniť spôsob metódu Suzukiho. Našťastie. Sa to tam nikomu nedostalo. Bohužiaľ, Edmundson to nestihol. Ten puk v útočnom pásme podržať. Bolo riskantné. V podaní Gallaghera. Výborný Hoffman. Výborný Hoffman. Ešte Gallagher to skúsil, Andersen. Nevedel, kde ten puk presne je. Bolo tvrdé.
celkom pískania hodné, pretože tam bol dosť veľký rozbreh. Že to už bol druhý offside v mojom podaní. Tak, nevadí. Ups. Držte sa na tú rýchlosť Evansa a škoda, že čiatočná prihrávka bola zachytená. Wow, výborný. Jacobem. A vôbec som si nevšimol tento hráča Caroliny, že mi tam nabehol výborný, neviem kto. Kto sa tam hodil. Tak. Sú tlaky v poslednej chvíli, ale ja si myslím, že Evans to vyrieši. Tak a my si odnášame víťazstvo. Carolina začala výnimočne dobre v tej prvej tretine, ale znova raz sa nechala prekonať. A z Evansa sa prekvapilo vyklul hráč s najvyšším počtom bodov momentálne. Čo je fantastické. Streliť, ale už to tam nešlo. Dobre, Caroline to morálku vyslovene nezvýši. Pomerne trpká prehra, ale kvôli jeho gólu bolo fantastické. Field, pozrite sa na to. Nádera a ešte Suzuki. Takže všetky tri góly boli vlastne individuálne akcie. A to je zaujímavé. Pozrite sa na to. Takže všetko individuálne akcie. Nádherne sme sa teraz prezentovali aj ako individuálni hráči a Jake Allen si odnáša tretie miesto, 92% na úspešnosť, 25 striel Caroliny je skutočne fantastický výkon. Guli a prvá cena pôjde Suzuki. A jeden gól, jednu asistenciu. Krása. My sa uvidíme pri ďalšom zápase. Ja sa na to budem spoločne s vami tešiť. Majte sa krásne.